Ahojte. V dnešnom videu nebudem sa dobrázovať, čo sa stalo. Mám obrovské čelo. V tomto období preferujem metový čajík. Z čerstvej mety hodím celú škoricu, ešte citrón, keď ho zalievam. A dosladím to medom. A je to úžasné. Momentálne sa pracuje v kuchyni, takže akékoľvek vrtacie, pipacie zvuky, to nie som ja. To prichádza z kuchyne. Zase raz sme spálni. Tu sa mi páči, tu budem natáčať videa. A počas dňa, kým je svetlo, kým je vidno, dajte mi vedieť, či sa vám páči toto pozadie. Dobre. Potrebujem byť vážna. Viem rozprávať o výrobkoch. Zase raz som objednala nejaké veci zo stránky biokrasa.sk. Objednala som toho viac, píšu taká veľká krabica, lebo objednala som ešte pre dve kamarátky. Poviem vám o výrobkoch, ktoré som si kúpila ja. A to sú ešte len prvé dojmy v podstate. Až na výrobok, ktorý mám na perách, ten už skúšam druhý deň, testujem druhý deň. Ale nechám odkazy na všetky výrobky. Je to, ako hovorím, zo stránky biokrasa.sk. Je to úžasný obchodík. Momentálne nemajú možnosť doručenia ako doprava zasielkovňou, ale oni dlho budú znovu mať túto možnosť, čo je moja obľúbená možnosť. Ale takisto majú ešte kuriérom alebo osobné vyzdvihnutie. Čiže, prvý výrobok. V predošlom videu, alebo v jednom z predošlých videí, viacerých z predošlých videí som rozprávala o šampóne, vitaminovom šampóne od značky Urtekram a mám k nemu sprejový kondicionér. Tá farba je krásna, pasuje mi k perám. Čiže, kondicionér sprej, keďže som lenivá, a nie lenivá, nemám rada kondicionéry, lebo mi prídu také mazľavé a mi sa nepáči to dávať do vlasov. Áno, viem, mám problémy. Sprejový kondicionér je úžasný, od nich som mala, teda mám ešte z aloe vera. A tento je zase raz, je to pre poškodené vlasy, v podstate má robiť to isté šampón alebo podporovať účinok šampónu. Dokonca niektoré z vás mi povedali, že ak mám už tento vitaminový, tak by som si k nemu mala zakúpiť kondicionér pre akože ešte dvojnásobný efekt, čiže počúvam vás, kúpila som si. Teším sa na neho. Ó, taká jemnúčka vôňa ako šampón. Kondicionér stojí myslím okolo 7-8 eur. Myslím si, že to bola dobrá kúpa, že to bude úžasný výrobok. Osobne si myslím. Dnes neviem byť vážna. Pospájdujem sa, ak vám to vadí. Dobre, čo sa týka vzoriek. Vzorky mi prišli balzam na presušenú pokožku od Dulcie Natural. To vonia je zvláštna. Taká... Bože, neviem čo to je, ale nevonia mi to príjemne. Nevonia mi to zatiaľ. A druhá máme od Sofer je telové suflé aromatická rúža. Fú, tak to je rúžový olej. No áno, napchám do toho nos, prečo nie? Tak to je fajné. Možno nie je práve táto vôňa, lebo ako rúže mám rada. Mi padá dnes. Rúže mám rada, ale tá vôňa... Rúžová vôňa je príjemná, pokiaľ to nie je vyslovene taká tá intenzívna vôňa rúžového oleja, čo rodičia nosili, keď boli v Bulharsku. Alebo keď niekto bol v Bulharsku, to je príliš silné na mňa, z toho ma bolí hlava. Dobre. Dnešné video je také chaotické, ospravedlňujem sa za ňo. Ďalší výrobok, trošku sa vylial z neho olej, čiže preto ho tu mám takto. Je to značka Savon, pre mňa úplne že novinka. Výrobca Pezino, dobre. Toto je konkrétne solný peeling detoxikačný. Úprimne chcela som, majú kokosový s kofeínom. Ten som chcela, ale ten bol vypredaný. Tento solný detoxikačný telový peeling má v sebe himalajskú soľ. Kýchnem. Nie. V každom prípade veľmi sa teším na tento peeling. Nečítala som recenzie na ňo, ale vonia veľmi fajne. Rada by som ho otvorila, ale je tak od oleja, že sa mi celý šmíka. Takže nie. Ale dneska by som rada išla do vane, alebo aspoň sa osprchovala. Chcela by som použiť tento peeling. Podľa mňa to je tiež dobrá kúpa. Áno. Pochválime sa.
Ďalší výrobok, ktorý sa veľmi teším, je šípkový peeling od Navie na masnú alebo problematickú pleť. No, misia číslo 1, dostať sa k nemu. Ach, jej, máme tu nástroj. Úprimne, zastala som si objednať svoju obľúbenú masku a čistič 2 v 1 od Dulce Natural čistiacu, ale je vypredaná. Stále keď prídem, je vypredaná, joj bože. Tak žiadaný produkt. Dobre, čiže máme tu ešte vrch. Ty bože, to je aké tvrdé. Bože, to si jak nájsť. Á, okej. Je to tvrdé, ale keď sa toho dotknem, sa to rozpúšťa. Ej, to jemné. Bože. Tak to bude asi vylepšené zloženie toho, čo som mala predtým. Taký jemnúčký peeling som mala od nich. To bol v tej sade starostlivosti o problematickú alebo masnú pleť. Vonia podobne, ale ináč. Ale krásne. Neviem, je to taká bylinková, taká horká vonia, ale mne to vonia. No tak na teba sa teším. Tento peeling stál okolo 7 eur, myslím, že 7 eur 10 centov. Ale teším sa, Navia je topka značka. Jediné, čo mi od nich, jediný výrobok, ktorý mi od nich až tak nevyhovoval, bol tuhý deodorant, chladivý vánok. Lebo sa mi robil, nechal mi škvrny a nestrebal sa tak a nechránil až tak, ale vyskúšam ich krémové. Ale inak každý iný výrobok od Navie. Úžasné niečo. No, a keď už som pri tom, mám tu ďalšie dva výrobky od Navie. Jeden je konopný krém, zmenšená verzia čistiaceho gelu. Pumpička, nebo nie zatiaľ nič. Som to brutálne na vône. Nemusíte myslieť, že mne prepína takedy. Ó, tak jemne sa to stlača. Fascinujúce. Budem musieť počkať chvíľu, keď niečo ide. O. Vyšlo. Vonia. Je taký mas, také maslovej farby. Vonia pekne. Ako mne vonia. Je to taká vonia, že nemusí to každému, ne? Pripomína mi to ten čistiaci gel, ale je to taká krémovejšia vonia. Tak som to náhodou nepovedala, je to pleťový konopný krém proti starnutiu, som ani vedela. Denný krém konopný s uhorkovým extraktom. Uhorka by mala hydratové. Nemala by zapchávať pory. No má snúva problematickú pleť, hej? Krásne to vonia. Nádherné. Tento krémik stojí 9,90. Úprimne, chcela som si objednať ľahký hydratačný krém od Dulcie, takisto je vypredaný. Teda bol. A keď objednávam, tak rada objednávam všetko na z jednej stránky. Najčastejšie v posledných pár mesiacov je tu biokrasa.sk. Fajne, veľmi, veľmi príjemný krémik. Teším sa veľmi na neho. Začnem používať onedlho. A ďalej tu máme intímnu umývaciu emulziu Feminity. Sa teším, že slovenská značka prišla s výrobkom vlastne intimnej starostlivosti, intimnej hygieny. Krásne sú tie balenia, aj tie krabičky sa mi páčia. No a toto je presne také balenie ako antibakteriálny čistiaci gel, ktorý mám od Navie. Nevonia až nejak. Vidíme. Oplachnite čistou vodou, nájdete nosový gel, zmení sa na mliečnú emulziu, nechajte chvíľku pôsobiť, oplachnite a jemne vysušte. No, to som veľmi zvedala. Presne teba potrebujem. Teším sa, veľmi sa teším, vyzerá to veľmi sľubne. Umývacia emulzia stala 8,70, 8,50. Príliš nadšená. Posledný výrobok je ten, ktorý testujem na perách momentálne už druhý deň. Nie som s ním najspokojnejšia, ak mám ďupia. Neviem, prečo sa takto predkláňam. Asi chcem byť bližšie k vám, alebo čo. Je to značky Purobio. Je to tekutý rúž alebo lak na pery. Nepamätám si, ako to bolo na stránke.
oveľa menší, než som čakala. Stal nejaký 11,90 alebo 12,90. Čakala som, že bude väčší. A nie je zlý, ale veľa som od neho čakala. Veľa. Hlavne, aj keď vyschne, sa lepí. A znútra potom tak popraská, sa vysuší. Ale iba z vnútornej strany, na zvonkajšie sa na ňo lepí čokoľvek, ak jete čipsy alebo načo sme mali, tak sa na to prilepí. A ak máte smoothie s chia semiačkami, sa to prilepí na to. A pri vonkajšej strane je to lepkavé, znútra sa to vysušuje momentálne a presahuje to líniu pier. Nie je tam, kde som ho dala originál, ale ešte presahuje okolo. Čiže nie som s ním najspokojnejšie momentálne, ale prídem na to, ako buď tam ceruzku na peri, alebo niečo vymyslím. Ak už máte skúsenosti s týmto výrobkom, je to novinka, ale ak máte skúsenosti, viete mi niečo poradiť, tak mi dajte vedieť. Toto je najtmavší odtieň. Možno, že ostatné odtiene majú iné zloženie. Ale ako nie je zlý, tá farba je nádherná. Vedela by som toto všetko prežiť, ale rada by som našla nejakú fintu, aby buď sa aspoň nelepili, alebo aby bol tam, kde som ho dala. Takže uvidíme. Dobre, to je všetko. Dneska zase raz také, mám pocit, že moje videá sú v poslednej dobe také chaotické, ale to mám preto asi, ale iba ja sa tak cítim. O, dosť ma boli hlava dnes, tak ťažko sa mi sústreďuje. Ale mám čajík. Dneska chceme robiť sushi. Veľmi sa teším. Je čas ukončiť video. Mám pocit, že sa nám rozpadáva kuchyňa, čiže je čas ukončiť video. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli video. Dajte mi vedieť, či máte nejaké skúsenosti s týmito výrobkami. Odporúčte mi ďalšie výrobky na vyskúšanie. Teraz neskúšam až tak veľa, teda netestujem až tak veľa, lebo jednak aj ten rozpočet pri sťahovaní, pri zariadovaní domu, a potom na tú kozmetiku je to je obmedzenejší ten rozpočet, buďme k sebe úprimní. Čiže určite mi poradte, dajte mi vedieť čokoľvek, zbožňujem vaše komentáre, rada ich čítam, robia mi radosť, či už je to konštruktívna kritika, alebo dokonca keď sa vám niečo páčilo videa, je vždycky, ja nikdy nerátam s tým, že niekto povie, že super video, alebo že dobre toto, alebo pekné toto, ja vždycky čakám kritiku, ja som tak nastavená. Alebo tak vychovaná, ale v každom prípade ďakujem veľmi pekne za vašu spätnú väzbu, mám vás veľmi jada. Jej! A teším sa na vás teším sa na vás v ďalšom videu, ak prihláste sa na odber, teda označte, že sa vám video páčilo, prihláste sa na odber a zapnite si notifikácie, aby vám YouTube dal vedieť, kedy dám ďalšie video. Prajem vám krásny deň, ďakujem ešte raz, vidíme sa potom. Čaute!